Čaute Vlasy. Ako väčšina slovenskej populácie si každú nedeľu doma vyrábame klasický hovädzí alebo slepačí vývar. A čo ma vždycky fascinovalo, ja som si do toho vývaru chcel vyrobiť svoje vlastné domáce rezance. Nikdy som to v živote nerobil alebo cestovým. Rád by som sa, prosím ťa, Vlado, teba ako druhého kuchára z reštaurácie Balva opýtal, ako sa taká napríklad rajbanička alebo po slovensky mrvenica z domácich surovín dá vyrobiť u mňa v kuchyni, alebo takto, prosím ťa, zvládnem to? Určite tento recept je úplne jednoduchý. Ja tu vidím pripravené len dve suroviny, čo nám na to bude treba? Bude nám treba na to hrubú múku a vajíčka. Keďže na mrvenicu potrebujeme cesto tuhšie ako na klasickú cestovinu, budeme si postupne múku dosypávať, aby sme získali Takú hustejšiu konzistenciu tohto cesta. A pevnejšiu konzistenciu cesta. A na konci si cesto zabalíme do potravinovej folie a dáme ho do chladničky odležať aspoň 20 minút. No výborne, tak poďme na to. Prvé v poradí ide múka. Do stredu dierku, Dierku. kde budeš vlievať. To si vajíčka. mi hovoril pred natáčaním, tak ja len dúfam, že som ťa chápal správne. Celý obsah týchto vajec vysypem, alebo vylejem do tej múky, aj s bielkom. No, dobre. Čiže sa mám hrať s vajciami, dobre? Ja sa idem pohrať s vajciami. Hraj sa. Dobre, je mi to taký zvláštny pocit. Nedáva sa tam napríklad žiadna soľ, alebo aspoň si mi o tom nevravel, dosypem tam ešte soľ? Nie, soľ. Tam cesto naopak zmäkčí naspäť, takže my potrebujeme tuhé cesto, keďže sa bude strúhať. Prosím ťa, tu pripravuješ fóliu, ideme to zrejme zabaliť do fólie. A odložíme to na 25 minút do chladničky. Dajme to asi takto. Takto nemáme tu nožík, ale takýmto ťahom to spravíme. Takto vyzerá cesto. Takáto fajná buchtička. A táto buchtička teraz cestuje do chladničky. Čiže na čo múčim dosku, aby sa mi asi zrejme nenalepila tá cestovina? Aj to, ale budeme strúhať to do tej múky, kde to potom troška premiešame a necháme pol hodinky, hodinu obschnúť. Strúhame na najväčšom strúhadle. Úplne jemnúčko, hore, dole. Skôr, keď sme boli malí, tak sme takto strúhali polystyren na sídlisku. Neviem, čo sme tým chceli dosiahnuť, ale minimálne bol všade. Mali sme zabavu s tou múkou premiešať, sne to lepí. Tak to bude asi zrejme úplne luxus. Prosím ťa, takto spravenú mrvenicu môžem rovno hodiť do horúcej vody a uvariť, alebo čo by si mi odporúčal? My sme to robili tak, že vždy sme nechali pol hodinky, hodinku obstať, ona krásne obschne, je potom určite lepšia. Takže Vlado, pol hodinky sme nechali túto mrveničku odstať, vyzerá to už celkom fajn, ešte lepšie ako predtým, je taká suchšia trošku. Prosím ťa, potrebujeme vykonať ešte nejaký úkon predtým, ako to pôjdeme zavariť? Už len celú túto mrveničku si nasypeme do sytka, preosejeme prebytočnú múku. No a sej. Múka nám odchádza. Môžeme použiť. Dobre, ideme do hrnca, vodu máme pripravenú a teším sa na finálny produkt. OK, takže mrveničku sme varili pár minút, vidím ju, máme ju hotovú, tuto ešte fajná teplá, medzičasom sme načerpali vývar. Poďme to skúsiť naservírovať. Ja by som to spravil asi tak, ako mi to príde prirodzené, nejako trošičku na stred. Dobre, vyzerá to brutálne dobre, aby som to najradšej zjedol. Je to hotovo, hej Vlado? Nie, ešte nie. Čo ešte pre Boha? Až teraz je to hotové. Kriste. Dobre, Vlado, veľmi pekne ti ďakujem za to, že si ma pozval do svojej reštaurácie, že si mi ukázal, ako sa robí mrvenička. Ja verím, že budeme v takýchto receptoch ešte pokračovať, aby aj naši sledovači, ktorí nás práve pozerajú, sledujú, mali možnosť sa niečo také zaujímavé domáce naučiť a postupne budeme podľa mňa tie recepty zdokonaľovať a vymýšľať také náročnejšie. Vlado, veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme aj my, že ste prišli. Teším sa. Ak sa vám naše dnešné video páčilo, prosím vás, nezabudnite sledovať náš kanál Valach tradičné slovenské české výrobky na YouTube a dajte nám tuto dole svoj odber alebo do komentárov napíšte, aké recepty by ste chceli, aby sme pre vás na budúce uvarili. Čaute. Keďže mrvenica je cesto tuhšie ako na klasickú. Ešte raz? Keďže mrvenica je na mrvenicu. Ešte raz? Keďže na mrvenicu potrebujeme. Nadych. Ešte raz. Ideš.